Počas leta sa na svoje zápasy pripravujú aj boxeristi Cerberoždímu. Tí odštartovali svoju prípravu na zelenej vode. Tak ako väčšina športových klubov naplno zarezáva počas leta v prípravách na svoje súťaže, inak tomu nie je ani v prípade thajských boxeristov. Klub cerberoždim odštartoval svoju prípravu v júli na zelenej vode. Tieto tréningy boli zamerané hlavne na kondičnú a silovú prípravu. Tréningy spočívali hlavne v kruhových tréningov, rôzne silové tréningy. Od augusta sme začali už prípravu klasickú, aj sparingy, lapovanie, ale stále ešte prebieha kondičná príprava. Oživením kondičných tréningov bolo určite aj sústredenie, na ktorom sa zverenci Rastafrania zúčastnili v Moštenici nedaleko Banskej Bystrice. Organizuje každý rok Vladimír Moravčík a Ondrej Hutník, kde nás bolo asi 40. A táto príprava bola zamenaná hlavne na prípravu na zápasy. Okrem toho sa Cerberožďim zúčastnil aj na Galavečere v profiboxe, ktorý sa konal v Štúrove. A cerberoz nastúpili do ringu Andrej Morávek a v ťažkej váhe Michal Lukáčik. Andrej Morávek vyhral zápas po štyroch kolách nábody a, a Michal Lukáčik vyhral v prvom kole. Po skončení letnej prípravy čaká už na novomestských thajských boxeristov tradičný tréningový cyklus. Od 3. septembra začíname tréningy v džime a pondelky, stredy, piatky o 16. hodiny. Veríme, že sa bude s verencom trénera Rastafraňa dariť počas celej sezóny a budú dosahovať vytýčené ciele. David Cvitač, Televízia Pohoda.